Sodorská strážmajsterka, no, takže keď už ste mi pridelená bola. No, máme tu krásnu križovatku rovno pred oddelením našim. Tak si môžete vybrať, pôjdeme na tamtú cestu doľava, alebo pôjdeme doprava a ukážete mi teda, čo ste sa naučili. Môžeme alebo čo vás naučili. Môžeme ísť napravo. Tak dobre, tak ideme napravo, no. No, nech sa páči. Dobrý deň, pán vodič. Čo sa stalo? Poprosím cestná kontrola, poprosím doklady vodičský, občiansky, technický, preukaz od vozidla. Zlážte ruky z toho zapaľovania, buďte taký dobrý. Vyzerá to byť v poriadku. Dovidenia, peknú cestu. Slečná strážmajsterka, v škole vás to nenaučili zle, ale škola je škola, prax je prax. Takže teraz, keď pôjde nejaké auto, vám to ukážem ja. No a ja chcem robiť zo seba frajera, prax je prax. Dobre, pán vodič, cestná kontrola. Predložte občiansky vodičský preukaz, doklady od vozidla. Buďte taký dobrý a vypnite motor. Kde máme technicky? Tu mám odberať tá autopolícia. No, aha. Pán vodič, vyhláška číslo 100 hovorí v paragrafe 5. Vodič je povinný mať pri sebe doklady oprávňujúceho k vedeniu motorového vozidla. Prepáčte, stalo sa mi to. Stalo sa vám to? No, pán vodič, vodičský preukaz je jednodielny z troch častí, nie dvojdielny z jednej a dvoch častí. Takže pán vodič, vodičský preukaz vám bude zadržaný na... kam ste sa vybral? No ja idem domov do Banskej Bystrice, idem... No však to akurát tak domov dojdete a tak ďalej. No, vystúpte si z vozidla. Otvorte mi batožinový priestor. Ja sa musím dostať domov, mňa už čakajú. Dostanete sa zablúdil domov. trochu. Dostanete sa domov. Dobre. A zdviháčik máme kde? Aha, dobre. A trojuholník výstražný máme kde? Viete čo? No, takže tu s vami spíšem oznámenie o dopravnom priestupku. Takže zatiaľ to máme vodičský, zatiaľ to máme... Môžete si to zatvoriť, máme tam trojuholník. No. Mne to auto požičal brat, mi povedal, že môžeš ísť. Výborne, otvorte mi motorový priestor. Som si myslel, že No. všetko je v poriadku, absolútne. Nevedel som, že takéto niečo, že dôležité veci mi sem nedal. Dobre, no. Pán vodič,
Teraz si vyskúšame, svetla som videl, že vám svietili, aj keď neviem, prečo vám cez deň svietili, ale dobre. Šlápnite mi na brzdu, pán vodič, a bude v poriadku. No dobre, teraz dajte ľavú smerovku. Ľavú smerovku. Ľavú, prepáčte. Pravú smerovku. Dobre, výborne. No. Ľavú smerovku. Pravú smerovku. No. Pán vodič, ten, kto vám povedal, že máte auto v poriadku, sa mýlil. Čo je toto? No, to je gumička od stierača. Takže máte, no, nemáte technicky, nemám vám síce čo vziať, ale idem vypísať tlačivo o dopravnom priestupku, kde vám bude zadržaný vodický preukaz, pretože je v nevyhovujúcom stave. Ďalej, nemáte pri sebe technicky, teda porušené povinnosti vodiča. A ten stierač... Však neprší, to nevadí. Nie? Takže... Ja sa potrebujem dostať domov. Dostanete sa domov, Ja dostanete papier na dojazd. Kde ste? Kde ste? Ja vám to hneď poviem. Ste na okraji Topolčian. Aha. Ste na okraji Topolčian. Soudružka Stražmajsterka, podľa pretlače vypíšte tu podľa údajov pána vodiča hlásenie o dopravnom priestupku. Dobre. Presne tak, ako ste sa učili v škole. A ja tomuto zbludilcovi vysvetlím. Ukážte mi automapu. Nech sa vám páči. No, keď neviete, pán vodič, kde sú Topolčany, tak tu máte register. Tak si nájdeme T Topolčany. Tu ak sa nemýlim. Áno, Topolčany, 38C. Takže strana 38. A ideme. A, B, C, D, no. A tak ďalej. Tu máme, pozrite sa, Piešťany. A tu sú Topolčany. Áno, áno. A vy potrebujete ísť? Na Banskú Bystricu ja idem smer. No, takže to potrebujete ísť z Topolčian do Partizánského. Áno, áno. Z Partizánského do Hornej Sy. A potom z Hornej Sy cez Veľké Pole, Pílu, Žarnovicu. Áno, áno. Až do Banskej Bystrice. A nezabudnite ísť cez Zvolen a Neresnicu. Aby som to čo najkratšie prešiel asi. To je najkratšia cesta. Áno, ďakujem veľmi pekne. No. V poriadku, vypísané. Výborne. Pán vodič, toto je tlačivo o zadržaní vodičského preukazu, nech sa páči. Budete predvolaní na okresný dopravný inšpektorát a tam už to šalatové vydanie vás bude čakať. Šťastnú cestu. Dovidenia. Dovidenia, šťastnú cestu.